Mamke, čo tu má mamka? Čo tu má mamka? Nos. A tu? Líco. Líco. Áno, líco. A tu? Vlasy. Áno. A čo mám tu? To. Oko, áno. A povedz, ako si vyzerala, keď si bola malíčka. Tina. Číňan, áno. A ako skáčeš? Pita. Ako opica. A kde je mucha? Kde išla? Domov. Domov išla mucha, no. No, spýtaj sa jej. Spýtaj sa. Kde je? Ale ty sa spýtaj. No, ty sa spýtaj. Kde je? Kde je? No, nie je mucha. Domov. Domov. A poďme počítať. Poď počítať. 1, 2. Na. Nechceš počítať?